podobným náskokom viedol práve opačný tábor. Referendum zotrvanie alebo vystúpenie Veľkej Británie z Európskej únie bude 23. júna. Predseda Európskej komisie Juncker sa stretne na budúci týždeň počas ekonomického fóra v Petrohrade s ruským prezidentom Vladimírom Putinom. Juncker sa zúčastní na fóre, ktoré bude v dňoch 16. a 17. júna. S Putinom absolvuje prvé stretnutie od novembra 2014. Viaceré členské štáty Európskej únie vyčítajú šéfovi Európskej komisie Jeanovi Claudeovi Junckerovi príliš ústretový postoj voči Moskve potom, ako Brusel zaujal tvrdý prístup v podobe celých sankcií pre anexiu ukrajinského Krymu a podporu povstalcov na východe Ukrajiny. Juncker pritom otvorene deklaruje, že si želá lepšie vzťahy s Ruskom. Tlačové oddelenie Eurokomisie v tejto súvislosti naznačilo, že európska exekutíva v plnej miere podporuje hlavné zásady riešenia vzťahov medzi Bruselom a Moskvou, na ktorých sa dohodli lídri 28 členských štátov Európskej únie. Tibor Macák, RTVS. Z predmestia Damasku sa nedá Zainab dva atentáty podľa sýrskej organizácie ochrancov ľudských práv si vyžiadali 9 obetí a 16 ranených. Podľa prvých správ jedna bomba vybuchla v aute, druhú odpálil samovražedný atentátnik. 41. ročník najväčšieho mestského festivalu Kultúrne leto a hradné slávnosti Bratislava prináša 350 rôznych programov. Na viac ako 27 cenách budú účinkujúci z 37 krajín sveta. Riaditeľ kultúrneho leta, šéf Bratislavského kultúrneho a informačného strediska Vladimír Greš hovorí, že opäť pripravili viacero noviniek, napríklad divadlo a folklórna hradba. Je súčasťou svoje umenia. Úplne novým projektom je Leto v sade, rozhodčí Sadianka Kráľa každú sobotu na 6 cenách. Medzi stálицami kultúrneho leta je 16. ročník letných Shakespearovských slávností. Budúcu stredu ich predznamená novinka špeciálny Shakespearovský koncert na nádvorí Starej Radnice. Pripomína zakladateľka festivalu Janka Zníkovičová. Sme pre divákov pripravili vestičky a skladby dvoch našich predstavení, a to Dvaja páni z Verony a Večer Troj kráľov, alebo Čo len chcete, spolu s účukami z inšpirácií a príjemným slovom Lubomíra Saudeka. Záver kultúrneho leta sa v septembri tradične spojí s festivalom